faccia. Ma questo tipo vuole. Peggio. Tanto, a voglia, sciocci. Ma schiudo. Ma lo trusco una po'. Jsme právě na Chinatown. To je velmi známé město turistické. A chtěl bych som vlastně udělat takovou poptávku na nedělní naší vlog, protože to bude vlog, si myslím, že je dost zajímavý. Protože to bude vlog o nejzajímavějším alebo nejznámějším anglickom spisovateľovi, poetovi William Shakespeareovi. Dozviete sa v ňom dosť veľa zaujímavých vecí, pretože to bude vlog z prostredia, kde on tvoril poéziu, tvoril vlastne básne a romány, napríklad Hamlet alebo Romeo a Julia. A podľa mojich zistení viem, že sa on narodil v roku 1561, myslím, ako sa to volá mimo Londýna a pán Stratford a pán teraz vypad. Avon. Stratford upon Avon. A viem, že písal, že takto, viem, že tá angličtina, ktorú on písal, bola úplne odlišná od angličtiny, ktorá sa momentálne používa. A myslím si, alebo dovolím si tvrdiť, že väčšina Angličanov by tej angličtine, ktorú on písal, mala problém zrozumieť. Keďže sa angličtina za tých niekoľko sto rokov dosť zmenila. Takže toto bude vlog veľmi zaujímavý. Bude to o veľmi zaujímavom človekovi a bude to vlog z veľmi zaujímavého miesta. Takže sa máte na čo tešiť. Zatiaľ sa máte krásne a pozdravujem vás z Chinatown v Londýne. Mám dneska krásny večer a v nedelu si to strašne spolu užijeme. Nádhera. Takže tak, bude to, myslím si, veľmi zaujímavá.
trawu, a sumy. No, Peter and Circus. Na zóne je dvaja zamestnanci, dostali vyhádzov. Aj mne to tak pripadá. Dvaja flakači. Treba si urehnúť tento systém, aby ľudia neskákali a neboli vyhádzovaní v práci. Sú tam traja. Asi tam ešte nie sú odbory, no. Takto sa vyjadzuje z práce. Priamo dole na križovatku. In your head. She just died. Zombie.